Tak, čaute, čaute. Dnes som si teda pre vás prichystal predstavenie novinky dielne Upper Deck Idol 23-24 Black Diamond boxík obsahuje klasika 6 kariet, 6 prémiových kariet. Sú tam podpisy, väčšina teda nálepkových. Tam je nejaké hard sign, ale taký hlavný ťahák sú nejaké tie diamondy a podobné záležitosti. Oproti minulej sezóne teda je to trošku náraz cenovo. A uvidíme, čo sa kvality bude týkať, že či tá kvalita bude taká, ako bola minulý rok, to bola trošku horšia, alebo teda už máme na to kvalitu lepšiu, nebo je to lacný boxík, tak dúfajme, hlavne kvôli Conorovi Lillardovi to je lacný boxík, takže dúfam, že tá kvalita bude tento rok lepšia a bude postačujúca. Bude to taká rýchla predstavovačka a môžeme ísť teda na to. Jeden boxík. Bez kariet, ja si ešte nachytám môj kartónik. Balíček teda riadne hrubý. Taká malá tihla. No a môžeme teda pozrieť, čo je v tom balíčku. Tak máme tu 3, 6, 7 kariet dokonca. A z toho je 5 hrubých. Takže uvidíme. Začíname celkom dobre. Wayne Gretzky. A máme tu Draft Picks, Jewels of the Draft. Je to 6 round picks, tak asi nejaké také slabšie meno. Nebo je to Conor Bedard, bohužiaľ. Ale vidíme, podaril sa nám autopatch, tak poďme pomaly dozadu. Takže karta číslo 1. Exquisite Tandem Steven Stamkos, Nikita Kucherov. Kvalita výborná. Exquisite Tandem Stamkos Kucherov, je to teda bez limitu. Karta číslo 2. Limite 299. Rookie Exquisite Collection. Je to Luke Hughes. Celkom dobré meno. 231/299. Títo exquisitky sú vysoko žiadané karty z Diamond. Luke Hughes. Limite 299. Je to teda bez podpisu. Klasická base. Ale dobré meno. Ideme na prvú tenku. To Ridley Gregg, Rookie Gems 21/399, opäť ale kvalita veľmi dobrá. Chcem povedať, že ani jedna nemala nejakú vadu z tých troch kariet, takže to vyzerá, že sa to celkom polepšilo. Ideme si z vrchu Wayna, čo sme už videli, že Wayne Gretzky 230/349 Diamond Legends. Kvalita fajn. No a ešte nám teda zostávajú 3 karty. My sme mali mať nejakú jersinku, je opačne otočená. Je to Triple Relics, ale pozrime sa. Kačukovci, Matthew, Keith a Brady Tkečak. Takže otec a synovia. Triple Relics, opäť je to bez limitu, aspoň ho nikde nevidím. Ale teda karta pekná. Stav karty tiež výborný. Je to fakt super, že tá kvalita je dobrá. No a máme tu posledné dve. Marco Kasper Rookie Team Logo Jumbo. Veľmi pekný dizajn tento rok. Je to manufaktúra. Ako klasicky, ako každý rok. Dobré meno. No a poďme na tú ten hlavný hitík, takže je to RPAčko Jewels of the Draft. Je to rok 2019, 6 v draftu, 172. pozícia. Číslo 62. To mi to teda nehovorí nič. Je to Anaheim Ducks, je to Nikita Nesterenko.
trojfarebné RPAčko. Opäť kvalita výborná. Škoda mena. Limit 24/99, keď bolo trošku lepšie meno. Bolo fajn, ale Nikita Nesterenko je za mňa priemernejší alebo slabší hráč, ešte toho veľa neodobral. To bol náš boxík. Čo sa týka kvality, je to výborné. Hity z toho idú teda pekné, karty pekné. Nie sú vôbec poškodené, tým logo Jumbo. Tento rok design úplne že bomba. A mi veľmi páčia. A Triple Helix, Diamond Mine Triple Helix. Rodina Tkečukových, ešte Luke Hughes na tej exquisitke bol fajn. A Wayne Gretzky. Tak ja si myslím, že toto sa im celkom podarilo. Škoda, že tá cena je trošku vyššia, ale myslím si, že nejakých tých záujemcov si to asi nájde. Tá kvalita je fakt dobrá. Uvidíme, keď toho otvoríme trošku viacej. Ale z tohto jednoho boxu tam tej kvalite není čo vytknúť. Bola vynikajúca, žiadna chybná karta, čo je super. Takže uvidíme, ako to bude v ďalších otváračkách. Takže ďakujem vám za pozornosť a zatiaľ sa teda majte. Čauko.